Čakajú nás posledné dva prípravné zápasy pred majstrovstvami sveta 2024 v Ostrave, do ktorých tentokrát už konečne zasiahnú aj naše NHL hviezdy. No a preto je najvyšší čas priniesť vám video, v ktorom sa pokúsim spraviť nejakú tú nomináciu na samotné majstrovstvá sveta, pretože väčšina hráčov je už tak nejak istá. Niektorá je aj istá, že na majstrovstvá sveta naopak nepríde, takže už sa to bude teraz predikovať o dosť ľahšie, ako to bolo ešte, dajme tomu, pred týždňom. Veľmi dôležité povedať, že toto video natáčam 2.5. o 12.00, hej, takže sa potom nečudujte, ak tu budete počuť nejaké nezrovnavosti, lebo toto videjko plánujem vydať približne 6.5., čo už bude vlastne deň pred posledným prípravným zápasom. Takže v tento moment už viete, ako dopadol náš prípravný zápas proti Poľsku, kto všetko do ňo zasiahol, lebo v tento moment napríklad ešte Slavkovský napríklad do Žiliny nedorazil. Inak tam dorazili už tak nejak všetci tí, čo boli v nominácii z útoku NHL. No a ešte dôležité povedať, že to natáčam v moment, kedy vlastne včera večer som sa dozvedel, že nás bohužiaľ na majstrovstvách neposilní veľmi silná posila v podobe obrancu Erika Černáka, ktorý aj napriek tomu, že vypadol z jeho Tampou v prvom kole playoff 1-4 s Floridou, tak Slovensko neposilní z dôvodu zranenia. Čo už ma veľmi mrzí, ale i hneď na to prišla aspoň nejaká pozitívna správa, že nás posilní Martin Fehervári z Washingtonu, ktorý prehral taktiež v prvom kole s Washington Capitals proti New York Rangers 0-4. Takže aspoň, že tak, takéto základné infošky máme. No a ja si myslím, že sa asi už aj môžeme vrhnúť na tú samotnú nomináciu. Takže prvá útočná formácia, Tomáš Tatár, Marek Hrivík, Juraj Slavkovský. Nad tým Hrivíkom visí obrovský otáznik a možno aj lepšie povedané, že výkričník, pretože on tiež bojuje s nejakým tým zranením. A teraz nastáva dilema, že či ho tam dať, vzhľadom na tie jeho skúsenosti a všetko toto, aj za cenu rizika toho jeho zranenia, alebo možno či nad tým neuvažovať takým štýlom, že keďže bude zranený, tak nebude podávať 100% výkony a či radšej tú šancu nedá niekomu inému. No. Takže je to také otázne toto. Pokiaľ by teda nakoniec skrz to zranenie nenastúpil, alebo neposilnil Slovensko, tak by som namiesto neho videl určite Martina Pospíšila. K ostatným dvom borcom týmu, neviem, či sa vôbec oplatí niečo hovoriť. Tomáš Tatár, neskutočný harcovník. Strašne veľa komentárov som čítal, že čo tam on chce robiť po tých jeho výkonoch na tomto NHL. Alebo teda výsledkoch, ale úplne odveci tvrdenie. Absolútne si tí ľudia neuvedomujú, aké má neskutočné skúsenosti, ako nám neskutočne vždy pomôže na majstrovstvách. A hlavne netreba zabúdať proste aj na to, že vyhral za nás striebro na posledných majstrovstvách, čo bol vlastne kapitánom na 2022. Tak sa mi neskutočne páčila jeho hra. Myslím, že bol tuším aj medzi troma najlepšími Slovákmi vyhlásený. No a myslím si, že on bude kapitánom aj tentokrát. No a je to také, že niektorí hovoria, že Tomáš Tatár aj napriek tomu, že nemá zmluvu istú v NHL, tak prišiel posilniť Slovensko, že neskutočný charakter, no akože, ako možno je, no, ale v prvom rade tam ide preto, aby ešte získal šancu na nejaký ten NHL kontrakt, aby zabojoval oň na tých majstrovstvách, aby sa ešte ukázal, samozrejme, ale tak samozrejme, no, že chce aj posilniť Slovensko nejakého toho srdciarského možno hľadiska. No a Juraj Slavkovský, ty vole, tam asi netreba nič viac, jednotka draftu 2022, neskutočne sa rozbehol v tejto NHL sezóne. 50 bodov, najlepší Slovák v tejto NHL sezóne. Aj keď zo začiatku sezóny sa mu moc nedarilo, tak od februára sa naštartovala neskutočná mašina v podobe slovenského obra a išiel neskutočné bomby. Každý má od neho neskutočne obrovské očakávania, čo už nie je absolútne žiadnym prekvapením. Možno bude na ňo dosť veľký nátlak týmto, ale myslím si, že on je na to dosť zvyknutý z Montrealu, keďže to je možno taký najhorší takože tým NHL na toto, že tí fanúšikovia dávajú najväčší nátlak zrovna na takéto draftové jednotky a tak.
ale práve toto mu môže tomu neskutočne dopomôcť a pôjde si svoje. Jednoznačne najlepší slovák bude z neho, o tom aj nepochybuje. Druhá útočná formácia, Pavol Regenda, Martin Pospíšil, Peter Cehlárik. Koho ale naopak so 100% istotou považuje za slovenského srdciara je neskutočne pochybne Pavol Regenda. Už len z tých jeho vyjadrení som cítil, že to je naozajstný srdciar. Že od toho si myslím, že nemusíme čakať ani budúcne nejaký extra podraz, že by nedošiel reprezentovať, keď bude môcť. No a neskutočným spôsobom nám vždy pomáha k tým slovenským výkonom, takže som neskutočne rád, že nebude chýbať ani tentokrát. Martin Pospíšil, keď som plánoval natáčať toto videjko už dlhšie a ešte nebol istý, že či dojde, tak som sa obával, že či ho vôbec zavolá Craig Ramsey skrz jeho brata, keďže Christian Pospíšil ani teraz ho proste nezavolali skrz ten obrovitánsky faul zbytočný, ktorý spravil vtedy proti Kazachstanu 2022. No a on robil takýchto faulov viac, že to sa absolútne nepáči Craigovi. Akože nečudujem sa tomu na jednej strane, na druhej strane po takej dlhej dobe sa už fakt mohol uvedomiť a mohol mu tú šancu dať, ale na tretej strane ten útok máme fakt nabitý, už tam absolútne není žiadne miesto. Za chvíľu si o tom povieme viac. Takže chápem, no. No ale v prípade, že by ten Hrivík teda nedošiel, tak namiesto Pospíšil, aby som na druhom centrovi videl asi Matúša Sukela, keďže Pospíšil by v takomto prípade figuroval v prvej formácii. Sukela má neskutočne obľúbeného Craig Ramsey, takže hlavne aj z toho hľadiska by som ho tam videl. Či by som ho tam videl z osobného hľadiska, úplne neviem. Ale dáva mi to tak nejak najväčší zmysel. Pochopíte prečo, po vyslovení ďalších súpisiek, alebo teda formácií. No a k Petrovi Cehlárikovi, na neho som sa dosť tešil, ale popravde po tých dvoch prípravných zápasoch s Čechmi mu to moc nešlo. Tie jeho výkony neboli absolútne také skvelé ako v minulosti. Čož dúfam, že sa smerom majstrovstva zmení, že tam už zapne a pôjde to svoje, ako išiel na olympiáde ideálne, kde nám vlastne, dá sa povedať, že aj vyhral v štvrťfinále proti Američanom, keď rozhodol v samostatných nájazdoch. No, dúfam, že to takto bude teda, no. Tretia útočná formácia, Marko Daňo, Libor Hudáček, Oliver Okuliar. Aj napriek tomu, že ešte do tejto chvíle neboli zavolané žiadne posily z majstrovského Třinca, tak je podľa mňa jasné, že bez pozvánky sa nezaobíde Marko Daňo s Liborom Hudáčkom. U Daňa sa prizná, že nejsol si nejaký extra istý, lebo on má tuším aj nejaké rodinné záležitosti, že má dieťa, čo tak viem. Ale Libor Hudáček, tam som si absolútne istý, že neodmietne reprezentačnú pozvánku, ako tomu bolo vždycky inokedy. No a určite by títo dva borci nastupovali spolu, keďže hrali spolu aj v Třinci logicky. Daňo je jeden z najlepších hráčov, dá sa povedať, českej extraligy po svojej dobe. Hudáček zase neskutočný hráč v play-offe českej extraligy. Vždycky neskutočne figuroval pri tých najdôležitejších momentov k ceste k titulu. No a Oliver Okuliar samozrejme. Najčerstvejší hráč, o ktorom sme sa dozvedeli, že podpísal kontrakt s NHL tímom, konkrétne s Floridou Panthers, ktorá podľa mňa tento rok urve titul, alebo teda Stanley Cup. Takže tam mu budeme držať neskutočne palce a neskutočne mu budeme držať palce aj na týchto MS. Nech sa ešte aj tam o to viac ukáže. A o to skôr sa vďaka tomu bude môcť tej NHL ukázať. Štvrtá útočná formácia, Andrej Kudrna, Matúš Sukeo, Robert Vantoši. Ak ste zostali prekvapení pri vyslovení prvého mena štvrtej formácie, tak som absolútne nečudujem. Tam som nevedel, koho povedať absolútne vôbec. Tam môže skončiť v konečnom dôsledku úplne, že hocikto. Či už Kúterná, či už Takáč, možno že aj nejaký, ja neviem, Čacho, Román, Vaško Rudáš, kam tam úplne pár to môže byť, Kovár. Ale vzhľadom na nejaké tie skúsenosti a jeho stavbu tela hlavne, keby mal hrať so Sukemom a Vantošim, aby tam bol aspoň jeden mohutný, tak som tam dal nakoniec toho Kudernu. A jeho si pamätám, že on hral už na MS 2017 napríklad, pričom Takáč hral prvýkrát až niekedy, tuším neviem či nie až na tej olympiáde. Ale tak u Takáča je výhoda zrovna u tej olympiády, že s ním má skúsenosti a úspechy. Ale napokon som to dal takto. No a keby Sukel skončil v tej druhej formácii na úkor Hrivíkovho zranenia, tak by som na centri štvrtej formácii videl asi Miloša Romana. Myslím si, že Romana by asi uprednostnili pred Čachom,
O Sukevu by som vlastne už hovoril, že to je Kregovo bubenec, takže o tom nejako extra nepochybujem, že ho tam nakoniec dá do tej základnej zostavy. No a Robert Vantoši si to neskutočným spôsobom vybojoval na týchto prípravách, najlepší hráč jednoznačne, najviac bodmi, neskutočný rýchlik. Osobne som ho viac videl určite v tretej, ale vzhľadom na ten nátlak som nemal inú možnosť ako šupnúť do toho štvrtého, proste. Takže bohužiaľ, no, tak toto dopadlo. Je možné, že možno aj Okujar by mohol byť štvrtý, ale to je také divné, keď má aj ten kontrakt tú Floridu, to som si nevedel úplne predstaviť. Takže som to napokon vybavil takto. Čo sa našej obrany týka, tak tam nás postihlo obrovitánske nešťastie v podobe Marinčinovho zranenia vo finálovej sérii Českej extraligy, kde sa vlastne zranil v nejakom, už aj neviem poriadne, v ktorom, druhom, treťom zápase, možno štvrtom. Pasoval som ho určite ako jedného z najlepších obrancov dostupných, čo sa slovenského tímu na majstrovstvách týka. No a tam som si hneď vybavil, no, že nebyť toho gólu pár desatín sekúnd pred koncom, vďaka ktorému vlastne akoby postúpili cestu Spartu do toho finále, tak mohol Marinčin už dávno zarezávať príprave. No a vďaka hentomu gólu, pre nás možno aj nešťastnému, sa Marinčin nakoniec na MS skrz zranenie vo finále vôbec neobjaví. Takže vzhľadom na tento fakt ma to dosť zamrzelo. Ale tak dúfajme, že sa zaobídeme aj bez neho a že tá obrana nebude nejako moc horieť. Prvá obranná formácia, Martin Fehervári, Šimon Nemec. Ako som spomínal v úvode videa, tak vzhľadom na to, že Erik Černák s určitosťou neposilní Slovensko, tak som si nepochybne istý tým, že v prvej formácii bude tým pádom Martin Fehervári, inak by som váhal medzi tým, či tam dať Fehervári alebo Černáka. No a Nemec, že bude v prvej, tak to bolo jasné už úplne dávno, keďže je pravák a pravákov je akože celkom málo. A dá sa povedať, že obidvom borcom sa neskutočne darilo v tejto sezóne. Fehervári zbieral body neskutočne, aj dokonca v play-off sérii proti Rangerom. Dokázal streliť tuším, že 2 góly. No a Šimon Nemec sa dokázal prebojovať z Farmy do hlavného tímu skrz zranenie Hamiltona, kde predvádzal akože dosť solidné výkony, takže tu to není absolútne o čom. Druhá obranná formácia, Michal Ivan, Peter Čerešňák. Michal Ivan odohral dosť veľa zápasov v príprave s kapitánskym C-čkom na hrudi, takže tam nie je žiadnych pochyb, dokonca som včera zrovna čítal jeden článok, že sa špekuluje o tom, že by údajne Michal Ivan mohol podpísať kontrakt s NHL tímom San Jose Sharks, ktorý je momentálne síce najhorší, ale každý NHL tím, respektíve každý Slovák NHL sa počíta, že by sme boli za to určite radi. No a Peter Čerešňák ešte pozvánku, no neviem či nedostal, podľa mňa Mirošatá s tým určite už nejakú dobu komunikuje. A myslím si, že by nás mal posilniť, dúfam o tom. Neviem či mu mám úplne veriť Čerešňákovi, ale dúfam, že dojde. Je to vicemajster, tohto ročný Českej extralige z Pardubic. V rozhodujúcom 7. zápase to pokazili v druhom predĺžení. Takže nebude mať úplne najlepšiu chuť, ale tak dúfam, že bude rozmýšľať tak, že si ju príde napraviť na majstrovstvá. Pokusí sa zabojovať o nejaký ten mega úspech. A jeden z najlepších obrancov, čo sme mali k dispozícii jednoznačne, takže dúfam, že dojde. Tretia obranná formácia, František Gajdoš, Mário Grman. Pričom Grmana považujem za dosť skúseného obrancu, tak taktiež takých jedného z najlepších, čo sme mali k dispozícii, tak František Gajdoš je taký, dá spovedať, reprezentačný nováčik, ktorý bol minulý rok prvýkrát na majstrovstvách sveta, ale keď si ho porovná s tými borcami, čo boli na prípravách, tak je určite o dosť lepší od nich, si myslím. Takže tu nebolo o čom. Ešte mi teraz napadlo, že som vlastne zabudol na veľmi dôležitého dobrého obrancu, ktorým je vlastne Patrik Koch, ktorý by mohol prísť AHL-ky. Neviem, či náhodou už nevypadol, ale keďže sa na neho dosť ľudí vypituje v komentároch, tak si myslím, že asi už aj hej. Vypadol spoločne s Milošom Kelemenom tým pádom, ale ten sa umluvil z rodinných záležitostí, z rodinného prírastku nového, takže ten to pravdepodobne nedojde, už sa umluvil. No ale Patrik Koch by dôjsť mohol a to by bola tiež brutálna posila, takže prípadne ten by mohol ešte byť možno že aj v druhej obranej formácii dokonca. No a potom je tu ešte otázny aj Samuel Kňažko. Ten vypadol už určite, ale tam je možno také podobné riziko, jak bolo s Dvorským a Mešárom. Na rozdiel ale od ktorých, Kňažko má už dosť skúsenosti v majstrovstiev, takže tam by to bolo celkom odveci ich
nikoho nezavolať. On by sa nám tiež úplne že brutálne zišiel. No a napokon brankárske trio Stanislav Škorvánek, Samuel Hlavaj, Matej Tomek. Myslím si, že ako jednotka napokon skončí Stanislav Škorvánek, ktorý po svojom prípravnom zápase proti Čechom preukázal neskutočnú kvalitu, prechytal podľa mňa Hlavaja s prehľadom. Hlavaj síce má kontrakt s Minnesotou, ale tie začiatky mu úplne nevychádzajú zápasov a ani na jazdy mu moc nejdu. Už proti Kazachstanu minulý rok to dosť pohnojil a teraz príprave tiež tie nájazdy mu moc nešli, takže tam stáno vynikal, nepustil ani jeden jediný nájazd, takže extrém. No a trojka Matej Tomek, tam to je jasná trojka, tam ten môže byť rád, že vôbec postupuje na MS, podľa mňa, takže v českej extravíge prevádzal neskutočné výkony, ale za to Slovenskou moc nejde tej bráne, no, takže čo si budeme. No a to je bolo z tohto videa všetko. Určite budem rád za akúkoľvek vašu odozvu, koho si myslíte vy, že pocestuje na majstrovstvá sveta, či so mnou v niečom súhlasíte, v niečom nesúhlasíte, určite budem zvedavý na akýkoľvek váš názor. No a na mne ostáva nič iné, ako odpočítavať už len posledné dni do majstrovstiev sveta, spoločne sa na ne tešiť a fandiť našim. Ja sa budem na vás tešiť na videjka zo zápasov z NHL 24 s majstrovstvom sveta, tradične ako každý rok. Takže sa môžete určite aj tešiť. No a dovtedy, dovidenia, do počutia.